tam, ty kokot. Čo si jeme? Ježišmaria, to si predstavte, že by som pil, že by som si dal nejakú vodku alebo čo si. Však to by tu čo bolo, ty kokot? Som myslel, že ide robiť steak a nie francúzsky zemiaky. Ja idem robiť steak, ale robím taký podmastovú. Nech sú tam, vieš, počúvaj. Kedy ste vy varili v prírode, prosím vás? Nechajte teraz kulinára makať. Maťo, zakryš, že aká to bude ozvena. Čo vy máte peniaze, alebo čo? Dosť veľká. Pekná. Tu mi to vypadlo. Čo spadlo? Kameň zo srdca mi padol. To tiež to len padne, keď uvidíš to mäso. No už je to tam 50 minút. Ešte 10 a ideme jesť. Lagy, no. Čet, vidím to aj ja, že to laguje. Ale... Neviem, čo tomu jebe. Asi na chvíľku to vypadlo. Už by to malo naskakovať. Kokočak, nič sa nezmenilo a začínalo to lagovať jak sviňa. Niekto ide do piče. Čiže je to vidno, že to laguje, ja to vidím. No z 2,5 to skáče na 1,3. Ale to by nemalo až tak nejak extra lagovať, nie? Z 2,5 na 1,3. No však teraz, ale bolo to na 600. Možno... Už som tu, už je dobré, aha, dívaj sa. Už je tu tačka. Tu už sme tu 3 hodiny. Alebo ísť bližšie. Pohodka? No, teraz by to už nemalo. Matejovi 5G je ďaleko, presne tak, už som tu chalani. Prvá vidlička. Po piči. Samo, ty si máme narobený. Nie som. Nie? Nie. Ty kokoče, ty si celý doškrkaný. Či sa tu chcel podrezať, pozri sa. Druhá vidlička. Samo nie, že tu umreš, ty blázen. Nie, pohode. To je super inak postoj, to je dobré v tvojom veku, lebo niektorí chápeš, že niektorí majú 12, 13. Čas na seba. Niektorí majú 12, 13, ale ne. A 12-ročný vzťah za sebou. Normálne to, niekto má 12 rokov a povie, že už je 4 roky zadaný, vieš, ty kokot. Už to vyber, nie? On je spečený, chalani, on má 13 rokov, nemôže piecť. 5 minút a vyberáme. 5 minút a nad Kevinom rozmýšľa. Ide na spoveď, samo asi hulil. Nemohol, chalani. Dobre, toto dohorí a ideme na to. Ste pripravení? Aj. Že isto tlsté, to je kokot. Bombaklad, prečo si myslíš, že sa mu ľúbia tlsté baby? Čo si prvé všimneš na babe? Oči asi. Dobre. A ty? Oči. Jaký máte tip, že bude to zhorené, alebo to bude surové, alebo to bude na piču? Podľa to bude akurát. Ja si myslím, že to bude to po piči. Na polovici. Nožík ešte vystužlikaj. Chalani, netreba nožík, lebo tam je viac kusov, vieš? Je tam viac kusov, sú tam aj väčšie kusy, aj menšie kusy. A mám tanier, takže tam my to rozdelíme na 3 taniere. Lietajúci? Lietajúci tanier dúfam, že nepriletí. Bude, keď ho zahodíš. No, jedine. Tak 5 minút a ideme na to. No. Necelý. 5 minút. To už necháme toto dohoreť, potom to už len zhodíme. Toto dohorí. Poďme to vybrať. Vidličky sú. Tu sú vidličky. Kľúci. Tu je čet. A tu sú zhorené chlpy. A teraz ukáž predkošku. Ja mám sveter. Rolák. Kúkáš porno? Pšeňo? Obidva sa otočili na mňa ako koti. Nie taký pohľad, že... Nie, ja tiež nie. Som si istý. Dneska som nekúkal. No... Ideme na to? Chat? Ste ready? Ste kurva ready na ten kulinársky zážitok? Ideme to odbaliť? Mali by sme to odbaliť podľa mňa. No poď, nech sa to dopeče na vrchu.
Poď to odbaliť. Podľa mňa už to bude. Čet, No. po hodine. Koľko je 8? No my nedávali sme to tam, dávali sme to tam 55. Takže 5 minút je to, max. Alebo 53 bolo, alebo koľko, keď si to tam dával. Aj 51. Samo je tvoj syn? Akože mohol by byť. V 17, keby som splodil syna, tak čo ti jebe, on by mohol byť môj syn? Ja som starý ako republika, mne je na piču. No, ale Republika je dobrý rum. To je Poď to depresívne odbaliť. ako kokot. Teším sa na to, ako kokot. Dobre, normálne. ideme jesť. To je depresívne ako kokot, kámo. Nič mi nebolo a teraz som normálne dostal takú chuť, že to chcem zjesť celé. Dron jebe ti? Vysvetlíš mi, čo tu kurva robí No, dron? typek si nás prišiel natočiť, Ale že sme jak naozaj. tu môže, akože, odkiaľ? Odkiaľ to môže akože dron prileteť? Odkiaľ? On musí byť tam niekde v piči dole. Koľko môže mať, koľko môže mať dron dolet, akože nejaký, že fakt dobrý dron? Môže mať aj kilometr alebo tak? No jasné, úplne s Aj prehľadom. viac. Daj mu tam double biceps. Môže to mať kilometr dolet? 10 kilometrov, šibe vám? Môže. 10 kilometrov? Aha, tak to nič. Niekde tam škola podľa mňa. To je halus. Zazumovať. To je halus. Majú medvede drony. No jasné, medveď ho ovláda. Káni, neviem, či medveď má drony, ale ideme to odbaliť. Teraz uvidí, aké bude po piči meso. No. Rozbehni sa. 10 aj 15 km, čo ste blázni? Rozbehni sa. Ja, si ho natočil? Počúvaj, travo s niečím, mňa by jeblo, keby ho trafíš akému palicou, ty kokot. Zhoď mu ho palicou Ten rýchlo. by bol v piči, keby mu to zjebem palicou. No, Samčo, chyť prosím ťa toto. No. Ideme na to. Tam dole niekoho počujem. Mhm. Takže asi to nebude 5 km. No toto musí byť dobrý záber, to musí ísť bližšie. Toto musí byť dobrý záber. No, chlapi, ticho. Hentá bzučnica do píče, tu teraz... Ide si to z každého uhla pozrieť. Jak taká Rozbehni sa, jak pro- taká to veľká nie sú osa. dobré. To je- Nie, Rozbehni sa potom. nebudem mu To robiť je zle. jak prepadnutý hrudník. Nebudem mu robiť zle. Kokot. Čo to nedáš dole rukou? No jasné, rukou. Však ale oblesiu vodou. Ticho. Nemôžeme... Pretrhnúť. Mhm. Kde si na to zobral? Drogy. Jebe ma, že tu je alobal nalepený, ty kokot. Na tom syre. A páli to jak piča a nevie to pekne jak to preč. vonia. Čo? Pekne to vonia. Vonia to nádherne, aj to bude dobré. Lenže ten alobal sa nalepil na ten syr a neviem ho odlepiť. Odkiaľ si lietal? Neviem, však sa pýtam. Najprv od auta, No. len som nemal signál, tak som išiel bližšie. Pekne, pekne. Chlapci, ako vonia to po piči. Ako bez ojebu. Nevyzerá to až tak po piči, jak to vonia, No, vonia to veľmi dobre. ale asi som to už dal do piče. Dajte sem tie... Si mi mohol do nohy zapichnúť. Kde máme vidličku, Samko, Samko? hoď vidličky. Však máš po ich pod nohami. To sú tie klacky. Hej. Ty klacek. Ten syr trochu prihorel, ale to nevadí. Si prišiel akurát včas? Nemáte náhodou do vreckovky? Isto má. Vreckovky, Samo má všetko. Samčo, daj tu. To meso je po piči. Lenže ten syr trošku očiernel. Neviem, aké to Nevadí. bude. Čo dávaš na jeden tanier všetko meso, či čo robíš? Tu sú také trochu pozostatky. No, ja chcem také. To meso je dobré. To malé chcem. Toto? Nie. To napravo úplne. To tie. To je taká chrumka, ale... Však, to sa teším, to bude istota. Hento je tvoje. Počkaj, to rozdelím. Nie, toto je moje, toto je istota, že je to hotové, keď to je také čierne. No ja neviem. No, hen to dajú už na ten tretí tanier, modrý. To je málo, vidíš, veď hen tam sú kusy a kokot, tam to rozdelím. No, No práve, že ja nechcem zomrieť, tak chcem toto. drž hubu, nikto nezomre. No neviem, na spodku je to také. Tie zemiaky sú také trošku prihornejšie, ale je to so syrom. Ješ to, piče alebo bal? No, dávaj tam tie zemáky, hoď to tam. Tu mu potrebujeme toto potrebujeme. Čapuj to tam. Čakaj. To ide sem. Zober tú lopatu. Tú lopatu No. zoberiem.
A nalož mi tam S tým zemáky. naložím zemáky. Ja ti hovorím, ja si to dám. Čo si dáš? Veď Toto. jasne si dáš, veď zemiaky sú po piči. No, nakladaj. Ale daj si tam aj A tú šalát. zeleninu. A šalát si dám, jasné. No, Čiže aha. som vedel, aký to bude. Počkaj. Taký väčší zemiak tam daj aspoň. Tento No, máš ten taký väčší. po piči. Počkaj, ešte tu je toho. Počkaj, tento je na piču od alobalu. Čo sa stane, keď zjem alobal? Zomrem? To fakt? Nie. Tak to je dobré. Telo ho rozloží. Alobal isto nie. Že preto sa dáva do vesmíru. Tam sa tiež rozloží. Dobre, to stačí tie to zemiaky. není, že nestačí, to musíme celé zjesť. Však dobre, však ale sme tu 15. Už prišiel aj chalanisko s dronom. No, dronistovi došli baterky, takže vybavené nie je. Však nemá energiu. No, tak daj ešte ten no, tak. Tam je Dobre. ten sír. Počkaj, ešte ti dám viac. Ja si chcem dať čalát už. Dobre, Samo, ty máš čo? Ty máš túto To modrú. takto odložím. No uvidíme, či sa neotrávime. Jeboha, jeblo mi to na zem. Polož tu deci, bro. Tak snažím sa. No ja to asi budem jesť rukami, to ja jebem. Celú vidličku. No Samo, podaj šalát a vidličku. No, počkaj, si to naložím. Miestami je to také čiernejšie, ale len miestami. No, Takže vidíš. kľud. Dobre. Takže takto Samo, to vyzerá daj si tam- aj s tým šalátom. Nevyzerá to nejako vábne. Ale Na 100% do rána umrem. nie. No idem si dať. No to sa nedá pichnúť, kamoško, do toho mesa. To čo si mi dal? Nie je to zlé, podľa mňa. Dal si meso? Hej. Ako nie je to zle, Je to chrumkavé. ale okolo dobrého to ani nešlo. To je pičovina, čo neverte mu. To je také iné, to trošku také iné. Ale zemáky sú. No. Zemáky sú po piči s tým Zemáky sú cesnakom, po piči s tým sírom. že? Cesnakom a syrom. To je fakt dobré. To meso neviem, to tu asi hodím naspäť do ohňa. Tam mi počkaj, dáme meso. Táto pičovina to tu vyjebiem. Ja nechápem, kde sa podielo 800 gramov mesa, ty kokot. Však tu není. Kam išlo? Halus. Jebe. Ale zemiaky sú jaké? Zemiaky sú po piči. Dobré. Na budúce to robia asi z kuráci. že sme sem neprišli na zemiaky, ty kokot. Na meso sme sem prišli a kdež išlo?